Nádherný deň, vítajte pri sledovaní tretieho videa na stránke Zdravie na dlani. Pre tých, ktorí videli moje prvé a druhé video, by som sa už predstavovať nemusel, ale pokiaľ je tu niekto taký, kto začína práve od tohto tretieho videa, ide nejak tak od konca, tak volám sa Milan Markuliak a som autorom tejto stránky. Symbolom môjho projektu alebo tejto stránky je dlaň, respektíve dlane. A na jednej z nich ponúkam zelené potraviny ako palivo, ktoré pomôže udržať krok vášho tela s vašim mozgom, a na druhej ponúkam nástroj, ktorý pomôže udržať krok predstavy o vašom vlastnom živote s peňaženkou. A na úvod sa chcem ale poďakovať absolútne každému, kto mi poslal akýkoľvek spätný komentár alebo spätnú väzbu. V poslednej dobe som dostal veľké množstvo SMS-iek a e-mailov do svojej schránky a to svedčí iba o tom, že pre veľkú väčšinu z vás to má určitý význam a má to pre vás hodnotu. A o hodnote chcem v krátkosti hovoriť aj v tomto treťom videu. Ja v zelených potravinách alebo v celom tom projekte, okolo ktorého sa to celé krúti, vidím niekoľko druhov hodnot. Ja však spomeniem iba zo pár z nich. Ono celé sa to nesie v duchu pomoci. V duchu pomoci druhému človeku. Celé to je nasmerované a má to v sebe veľkú duchovnú hodnotu, pretože sa ponúka človeku niečo, čo má obrovský význam a čo prináša veľký úžitok. Druhá hodnota je hodnota zákaznícka. A ja som si ju uvedomil hneď na začiatku, pretože som dostal jačmeň v 3-mesačnom úžitkovom balení a to bola známka toho, že ten produkt má dostatočný priestor na to, aby mohol skutočne ukázať, čo v ňom je a čo dokáže. Keby som dostal jačmeň v 2-týždňovom balení, ono by to mohlo byť pre mňa zdanlivo lacnejšie, ale pravdepodobne by sa to vyhlo celému efektu. Táto zákaznícka hodnota je nesmierne spojená, veľmi dôležito nadviazaná na ďalšiu hodnotu, ktorej hovoríme distribútorská, respektíve hodnota distribútora. A tá je dôležitá, pretože sa stáva, že zákazník zelené potraviny často opustí. A opustí iba z toho dôvodu, že na rozdiel od klasických liekov zelené potraviny nemusia priniesť okamžité zlepšenie. Ono sa môže stať, že môžu priniesť aj zdanlivé zhoršenie. A práve tu je na mieste prítomnosť toho distribútora. Veľmi pekne to opisuje Václav Radovský v jednom svojom úryvku, kde vykresluje takého 50-ročného človečíka, ktorý si počas celého svojho života užíva všetko, čo mu ten život prináša a čo mu dovoluje. On sa stáva nielenže všežravcom, ale dokonca až pažravcom. A vo svojom veku má 20 kg nadváhy, začínajúcu cukrovku, artritídu a nejaké druhy ekzémov. A pokiaľ takýto človek začne zelenáče poctivo jesť, no tak podľa homeopatického zákona, ktorému sa hovorí cúvanie, nastane to, že choroba začne odchádzať. No a ona začne odchádzať ale presne po tej istej ceste, po ktorej aj prišla. A na tejto ceste si ten človečík zažije pravdepodobne drtivú väčšinu svojich nedoliečených chorôb z celého svojho života. A tu je na mieste práve prítomnosť toho distribútora, pretože jednou barvou sú pre toho človeka samotné produkty a druhou mu je zasvetený človek, ktorý chápe, prečo sa takéto veci dejú. Štvrtá hodnota je hodnota partnerská. Pokiaľ ste si všimli, na tejto stránke je aj záložka spolupráca. A tá je myslená pre tých, ktorí majú blízko ku zdravému životnému štýlu, pre tých, ktorí chcú zdieľať dobré veci s ostatnými, to znamená, že chcú tomu dať tú duchovnú hodnotu, a pre tých, ktorí čakajú od svojho života alebo chcú od svojho života niečo viac, ako im momentálne ponúka. A mne sa do pamäte vrila jedna krátka príhoda alebo príbeh, ktorý mi rozprávala Andrea. A ona mi povedala, vieš, v roku 2005, keď ma na spoluprácu oslovila Alenka, tak som v jej očiach videla niečo, čo mne chýbalo. Videla som v jej očiach silu, odvahu a chuť pobiť sa so životom a ukázať mu, že skutočne za niečo stojí. A vedľa nej stal človek, ktorý to už dokázal. A mne vtedy svitla nádej, že kurník vedia, nemám čo stratiť. A získať môžem čokoľvek, o čo sa v živote pobijem. A konečne nie sama, ale s parťačkou, ktorá ma podporí, pomôže a ktorá mi poradí. Tu je vyjadrená obrovská partnerská hodnota. Človek sa začne zbavovať toxínov nielen vďaka zelenačom,
ale aj vďaka tomu, že sa stane súčasťou niečoho, čo má obrovský význam a zmysel. Pretože nás uzdravuje nielen to, čo jeme, ale aj to, čo šírime. Toľko k hodnotám a poďme sa pozrieť na dávkovanie. Aj keď nie som si celkom istý, že či je vôbec vhodné hovoriť o nejakom dávkovaní. Pretože sa jedná o zdravé potraviny. A ako hovorí jeden môj kamarát a kolega, jedná sa o super koncentrovanú zeleninu. A neexistuje ani nejaká maximálna denná dávka. Ja vám však poviem, čo je pre život jednoduché, praktické a čo je žiteľné. Pokiaľ hovoríme o prevencii, tak je to u jačmenia 2-krát denne 1 čajová lyžička rozmiešať vo vode v malom šejkri ráno a večer na lačno. Pokiaľ hovoríme o preventívnej dávke chlorely, tak je to 20 chloriel denne. Ak niekoho zaujímajú nejaké ozdravné dávky jačmenia a chlorely, tak u jačmenia je to 4-krát 1 čajová lyžička za deň a u chlorely je to 60 chloriel denne. A potrebný prísun všetkých dôležitých látok počas celého dňa, na to, aby boli zabezpečené v organizme, tak tá dávka je 8 až 10 lyžičiek mladého jačmenia. U detí sa odporúča polovičná dávka z tej preventívnej. Ja osobne mám skúsenosť, že deti, pokiaľ sú ešte malé, okolo 2 rokov, pristupujú k zeleným potravinám veľmi intuitívne. Deti staršie, tam už je s nimi trošku väčšia práca, pretože sú už rozmaznané, či už pôsobením svojho okolia, pomocou rodičov, starých rodičov alebo iných ľudí. Ja som na začiatku môjmu synovi napríklad odšťahoval do jačmeňa čerstvé jablko. Treba povedať ešte aj to, že pokiaľ niekto užíva pravidelne nejaké lieky, tak treba dodržiavať odstup od klasických liekov pri chlorele zhruba 1,5 hodiny po ich zjedení. A to je asi všetko k dávkovaniu. A poďme sa pozrieť na 3 základné mýty o zelených potravinách, ktoré som ja identifikoval. Prvý z nich je, že zelené potraviny sú drahé. Nie je to pravda. Zelené potraviny Greenways majú oveľa vyššiu hodnotu, za akú cenu sa ponúkajú. Zelené potraviny Greenways sú lacné a ja si dokonca dovolím tvrdiť, že si ich môže dopriať drtivá väčšina z nás. Hovorím opäť z vlastného príkladu, pretože zhruba pred 3 rokmi som ešte vypil denne minerálku ochutenú púpavou z nedalekej Rajeckej doliny. A podľa mňa tá minerálka ani okolo tej púpavy asi neprešla, ale jej cena sa v malom obchode pohybuje niekde okolo 70 centov. V jednej čajovej lyžičke mladého jačmeňa sa skrýva veľké množstvo vitamínov, minerálnych látok, stopových prvkov, enzymov, chlorofilu, antioxidantov a ešte veľké množstvo ďalších iných látok. To znamená, že telo sa síti a zároveň sa dodržuje pravidelný pitný režim za cenu 25 centov. Pokiaľ hovoríme o prevencii 2-krát denne, tak je to 50 centov. A keď k tomu pridáme ešte preventívnu dávku chlorely, tak je to zhruba ďalších 50 centov. A možno, že mi dáte za pravdu, ale za 1 euro a 6 centov sa v akomkoľvek malom obchode nedá kúpiť ani kilo kvalitných paradajok. A ani by som ich pravdepodobne za deň kilo nezjedol. Ja som si vybral to, čo má nižšiu cenu a vyššiu hodnotu. A to isté prajem aj vám. Druhý mýtus je, že zelené potraviny môžu škodiť, respektíve, že podporujú rast nezdravých buniek. Nie je to pravda. Zelené potraviny Greenways majú pH 7,365. Nezdravým bunkám sa darí, rozmnožujú sa a rastú v prekyslenom prostredí. Zelené potraviny Greenways vytvárajú prostredie zásadotvorné. Do populárnych časopisov sa o zelených potravinách dostávajú iba útržky z tých rôznych štúdií. Preto sa povedomie o nich šíri práve prostredníctvom ľudí, ktorí s nimi majú praktickú skúsenosť. Viete, potrava by mala byť to, čím by sme mali ošetrovať náš organizmus. Je iba na nás, ako formu ošetrovania si zvolíme. A jačmeň a chlorela patria medzi tú najvyššiu formu. Tretí mýtus je, že keby to bolo také dobré, tak by to už všetci dávno jedli. Alebo by to už všetci lekári odporúčali. Nie je to pravda. Často dostávam otázku, že keď je to také dobré, tak prečo to už všetci dávno nejedia? Existuje aj odpoveď. A tá je, že
No práve preto, že sa staráme a zaoberáme práve tým, že čo iní robia alebo nerobia. Namiesto toho, aby sme tú pozornosť sústredovali do seba. Tu sa skôr hodí otázka, prečo to už ja dávno nie, ak je to také dobré. A zelené potraviny a lekári? Viete, zelené potraviny nepredpisuje lekár. Ani bežnú zeleninu si nechodíte predpisovať k lekárovi. Na to nepotrebujete recept. Zelené potraviny predpisuje príroda. Ono je na mieste otázka, že prečo sa o nej tak veľmi málo hovorí v médiách, alebo sa jej venuje veľmi málo pozornosti. Tak za prvé, reklama nedokáže predať produkt alebo liek na všetko. Ono to znie príliš neuveriteľne, ono sa to nedá uchopiť. A okrem toho, všetko aj tak nikoho netrápi. Každého trápi nejaká konkrétnosť alebo nejaká jednotlivosť. A kvôli tej konkrétnej veci ten človek dokáže urobiť takmer všetko. A druhá vec je tá, že za chlorelou nestojí žiadna gigantická farmácia. Zelené potraviny nikdy nebude ponúkať niekto, kto stojí o chorobu ako o zdroj svojej obživy. Žiadna farmaceutická firma si zrazu nenasadí lány jačmeňa a do rybníka nenasadí riasu, pretože by im klesal obrat v tom, čo ich živí. A to je v liekoch. Tým ale nechcem povedať, že farmácia tu nemá priestor. Má? Určite tu je. Akorát často nepozná svoje hranice. Touto myšlienkou by som ukončil to posledné tretie video a pokiaľ sa vám aj toto páčilo, tak ho môžete zdieľať so svojimi blízkymi a známymi. A pokiaľ strávite všetky tie informácie z toho prvého, druhého a tretieho videa, tak následne na to bude nasledovať výzva ku akcii. A dovtedy si dajte záväzok, že opäť získate kontrolu nad svojim zdravím aj vďaka obyčajnej tráve. Je dobrá.